Slnečný víkend máme za sebou a ja vítam všetkých divákov, ktorí si ani dnes nenechajú ujsť naše pravidelné spravodajstvo prinášajúce zaujímavé informácie, ktorými žije náš región. Vítajte pri sledovaní hlavných správ televízie Turiec, ktorých máme pre vás pripravené aj tieto témy. Mladí cyklisti si počas týždňa pripravili trať, aby následne mohli pretekať. Horúčavy lákajú na kúpaliská čoraz viac návštevníkov. Amfiteátri predstavili mestské umenie a kultúru. Evanjelická spojená škola v uplynulých týždňoch rozhodne nezývala prázdnotou. Naopak, otvorená bola dokorán pre tých, ktorí sa práve počas leta chceli zdokonaliť v angličtine. Nech do Evanjelickej spojenej školy prídeme hocikedy, vždy nás to tam milo prekvapí. A to hlavne tým posolstvom, pre ktoré bola škola zakladaná a ktoré sa tu naplňa do bodky. Nejde tu totiž len o ten samotný výchovno-vzdelávací proces, ale hlavne ide o školu, kde nezištná pomoc jedného druhému je alfou a omegou. A presne o tom bol aj letný kurz angličtiny, ktorého sa zúčastnilo viac ako 120 ľudí všetkých vekových kategórií. Títo sa zlepšovali v aktívnej komunikácii v anglickom jazyku pod dohľadom 40 amerických dobrovoľníkov. Títo do Martina prichádzajú už od roku 2007 a čo je naozaj vzácne, prichádzajú dobrovoľne a na vlastné náklady. Príde sem skupina, ktorá slúži našim ľuďom a potom máme pocit, že proste máme aj trošku taký motiváciu v zmysle dlhu, že aj my by sme mali slúžiť našim ľuďom a nás to inšpiruje. Priviedla ma sem predovšetkým angličtina. Chceme, aby títo ľudia mali viac možností, aby našli lepšie uplatnenie. Zároveň nás sem privádza aj Božia láska, ktorú sme prijali a chceme sa s ňou podeliť s ostatnými. Dostali sme veľa a z toho chceme niečo odovzdať ďalej ľuďom na Slovensku. To boli prvé slová tohto sympatického amerického dobrovoľníka, s ktorými by sa ale stotožnili všetci ostatní, pretože keby chceli, mohli by si prázdniny respektíve dovolenky užívať u nich doma, trebárs na pláži na Floride, no oni by vraj nemenili. Well, it's a beautiful country for one. Pre nás je Slovensko krásna krajina a pripomína mi náš domov. A čo môže byť krajšie, ako stretávať ľudí po celom svete a pomôcť im napríklad zdokonaliť sa v angličtine. A ľudia na Slovensku sú veľmi srdeční, vďační a vítajú nás otvorenou náručou. A to je dôvod, prečo sa sem aj s mojou manželkou tak rád vraciam. No je to obdivuhodné, to je to nastavenie mysle, že prečo sem vlastne chodia a nejdu radšej teda na ten Hawaj, kde to majú aj lacnejšie a aj určite viacej exotiky. A oni jednoducho prídu slúžiť a vychádza to z toho, že veria, že ako aj oni, tak aj my sme Božie deti a teda máme si pomáhať a keď nám Pán Boh nadelil možno v nejakej časti sveta viac, tak je takou mojou až povinnosťou kresťanskou sa s tým podeliť. A prídu sem sa s tým podeliť, ale my dúfame, že to teda nekončí tu na a že potom aj naši ľudia sa to tak trošku naučia a myslím, že máme veľa dobrých ľudí aj u nás, aj majú čo dať a jednoducho pôjdeme ďalej a budeme to rozdávať a týmto takým nejakým odovzdávaním ďalej sa bude šíriť to dobré a teda pre nás my to nazývame Božia láska medzi ľuďmi a v praxi to takto nejak funguje. Je to úžasné. Podľa mňa tiež chcú mať nejaký taký zážitok ako my, Slováci, z našej strany. Ale takisto je to skúsenosť pre nich a viacerí z nás tu už poznajú, takže nie je to celkom tak, že idú medzi neznámych ľudí, ale oni skôr tie svoje priateľstvá obnovujú a spevňujú. A je to také Božie znamenie, že nechcú tu byť len tak, ale chcú pomôcť. Good morning, Johnny, good morning, good morning. Wake up, Katka, wake up, Katarina. Oh, my girl, wake up, it's 6:00 in the morning. Katarina, wake up, Johnny, fine, fine. Tento týždeň sa zúčastňujem tohto aktívneho kurzu konverzačného v anglickom jazyku priamo s Američanmi a vnímam to tak, že sama pre seba potrebujem sa zdokonaliť v angličtine, pretože používam angličtinu nielen v robote, ale aj v tej osobnej oblasti a nie je nič lepšie na to, ako keď sa rozprávate s nejakým native speakerom. Takže ja som veľmi rada, že som sem prišla. Je to skvelá príležitosť, lebo nikde inde na chodníku nestretnem Američana a že poďme sa porozprávať. Je to o tom, že použijete slovíčko alebo tú vetu v správnom kontexte a vtedy si zafixuje. Takže je to veľa aktivít. A niektoré sú samozrejme umelé, že ideme variť ako keby, alebo ideme nejaký šport, alebo ideme sa prejsť. A v tej situácii človek, keď použije v správnom čase správny výraz, tak oveľa väčšia šanca je, že si ho aj zapamätá. Takže tu sa
sa nielen sedí v tých laviciach, ale tu sa varí, pečie, športuje. Sedí sa len, keď sa musí, a keď treba, že naozaj že prší, alebo majú nejaké také aktivity, ale prevažne je to čo najviac vonku, čo najviac proste aktivít. Komu sa nelení, tomu sa zelení. A dneska už vôbec nemám problém nadviazať rozhovor o hociakej téme. V pondelok to ešte bolo také lámané. Hľadala som slovíčka a nevedela som si spomenúť na správny čas, správne slovo. Ale dneska už som taká istejšia v tej konverzácii. Keď sme vyrábali sendviče, normálne nás zobrali do kuchyne a tam sme to všetko skúšali. Hovorili sme si slovíčka, ktoré k tomu patria a prakticky sme si to vyskúšali. To bolo super a najedli sme sa. Prázdnotou minulý týždeň rozhodne nezývala ani Jasenská dolina. Stanovanie, budovanie v lese, tréningové jazdy i divoké preteky. Takto tam prebiehal už druhý ročník Devonic Build and Ride Campu, ktorý sme si nemohli nechať uísť ani my sami. O tom, že Turiec žije aj adrenalínovým športom, sme sa boli v sobotu presvedčiť v Jasenskej doline. V miestnom bikeparku prebiehal niekoľkodňový kemp, ktorý napokon vyvrcholil aj napínavými pretekmi. Sme na druhom ročníku Devonic Build and Ride Campu. Keďže je to už druhý ročník, tak je to druhým rokom. Je tu zhruba 25 účastníkov z rôznych kútov Slovenska. Napríklad jeden je tu z Galanty, potom sú tu z východu z Bardejova, z Prešova a pravím z rôznych kútov Slovenska. Je to vlastne kemp, ktorý pozostáva zo 4 dní. Prvý deň aj s druhým sa stavia trať, ktorá sa následne potom piatok jazdí. Inštruktori dávajú proste príklady a žiakom nejako pomáhajú tým kemperom. A následne v sobotu, čo je vlastne posledný deň, sa organizuje na tejto trati vlastne pretek, ktorý si vlastne môžu všetci vyskúšať, čiže tam si oni vyskúšajú ten pocit, aké to je na pretekoch, čo preto spraviť, že ako jazdiť a tak ďalej. Zúčastniť kempu i samotných pretekov sa mohli všetci záujemcovia bez rozdielu veku. Náročný nebol výstup a ani samotná jazda po dráhe. Chalani chcú vybudovať výšlapový trail, ale momentálne je tu vývoz lanovkou a potom sa už len púšťa dole. No tá trať je taká, že ju zíde pomerne každý, čiže není nejako náročná technicky, čiže zvládnujú aj nejako menej technicky zdatní jazdci. Pozostáva z viacerých prvkov, ako sú klopené zákruty, dvojvlny, ktoré človek dokáže bežne aj prejsť, čiže není tam nejaké riziko, že by niekto riskoval niečo, že by už proste bol na rámec svojich možností, takže je to také, z pohľadu toho je to bezpečné. V rámci takéhoto športu sa však nemôžete po dráhe spustiť len tak hociako. Aby ste si zjazd vychutnali naplno i z hľadiska bezpečnosti, potrebujete niekoľko dôležitých vecí. No tak v prvom rade potrebuje bicykel v dobrom technickom stave. Potrebuje vlastne chrániče, chránič hrude, kolien, hlavne hlavy, prilbu. Potom okuliare, rukavice, topánky a potom oblečenie vlastne najlepšie nejaké pevné gate priamo na to určené. Všetky tieto doplnky sú pri tomto type športu nutnosťou, keďže sa nezaobíde bez pádov a mnohých zranení. Niektoré bývajú menšie, iné zas vážnejšie. Každý si však nájde vlastný dôvod, prečo tento šport nevzdať a pokračovať v ňom i naďalej. Teraz som po páde vlastne, čo som bol trénovať v Taliansku vo Val di Sole, tak vlastne tam som spadol na koleno, s ktorým vlastne som bol v nemocnici, sa to riešilo nejak. A už to bolo celkom v pohode vlastne a teraz na štvrtom kole Moravsko-Slovenského pohára na Slovensku som vlastne na ňo znovu spadol, tak znovu je trochu narazené. A vlastne som si zranil ešte aj ľavú nohu, ale stále vlastne sa snažím aj trénovať aj cez zranenia. Tak v prvom rade ma to baví, potom aj vlastne tí kamaráti, že to je sranda na týchto pojazdoch a tak, ale no proste hlavne to, že ma to baví a tak. V neposlednom rade nás zaujímalo, prečo si organizátori na usporiadanie kempu i pretekov samotných vybrali práve Jasenskú dolinu. Lebo nás poprvé zaujala okolitým prostredím a chceli by sme pomôcť Jasenskej doline sa zviditeľniť kvôli tomu, že je tu fakt pekné prostredie a má, stredisko má potenciál. Behom normálneho prebehu toho roka fungujeme ako bike park 6 chalani, ktorí po obediach, buď z práce alebo po škole, zbehneme sem, dáme to tu dokopy, staráme sa o tie trate, vymýšľame furt niečo nové, aby to tu nemalo ten stereotyp. Čiže z tohto pohľadu je to také, že fakt po tej robote a tak, není to také, ako by to malo byť, že
ideálne by bolo, keby to už malo takú úroveň, že by za to sme boli nejako odmenení, nejako platení, ale je to vlastne na vlastnú pesť. Určite nám dáte za pravdu, keď povieme, že dnes to vyhrali tí, ktorí mohli horúčavy stráviť niekde pri vode. No a možností je v našom regióne skutočne viacero. Na obľúbenosti nestrácajú hlavne kúpaliská. No a dnes sme sa boli pozrieť do susedných vrútok. Predpovede meteorológov na tento týždeň zrejme potešili všetkých milovníkov poriadnych horúčav, lebo vraj máme pred sebou vrchol leta s až tropickými teplotami. Prázdninujúce deti si tak konečne prídu na svoje a radovať sa môžu aj tí, ktorým práve na tento týždeň vyšla dovolenka, lebo vôbec nemusia za teplom a slnkom cestovať do zahraničia, ale úplne si vystačia s tým, čo máme u nás doma, napríklad s vrútockým kúpaliskom, na ktoré mnohí nedajú dopustiť. Som na Libiere, vrútockej. Veľmi, veľmi spokojná. Vodička čistúčka, výborná je. Fakt, je tu fest dobre. Je studená? Není studená, výborná, výborná je. Je teplá. Teplá. Úsmevy na tvárach ľudí a hlavne ich pozitívne reakcie hovoria za všetko. Prevádzkovatelia kúpalisk budú mať počas tohto týždňa navyše tiež zrejme dôvod na úsmev, lebo leto sa konečne ukáže v plnej sile. Doteraz to bolo naozaj ako na hojdačke. No zatiaľ to není bohvie čo, ako z finančného hľadiska, lebo náklady sú stále vysoké, ale ľudia chodia, priemerne je to na ten deň, čo sme to rátali, okolo 200 ľudí, 270. Všeobecne sa hovorí, že ten júli ako na hojdačke, naozaj pár dní máme krásne teplo, potom prší, takže zrejme sa to naozaj odráža aj na tej návštevnosti. Bola aj zavreté kúpalisko v júli? Zavreté nebolo, bolo tak akože stále sa robí nejaká údržba, ale keď ľudia prídu, bolo tu aj 12 ľudí, takže mali sme otvorené stále. Všeobecne tí, ktorí pravidelne navštevujú vrútocké kúpalisko, tvrdia, že oproti ostatným práve tu je iná, akási lepšia klíma. Možno je to samotným prostredím, ale aj tým, že areál je menší a všetci majú všetko po ruke. V takom kotli to je a tu, keď prídete aj ráno a je v meste chladno, ste na obliekaní, tak sem okamžite do plávok idete. Teplota vody? Teplota vody je okolo 26 stupňov, 25-26 ako kedy. By som povedala, že toto je najlepšie. Úplne najlepšie. Možno aj čo sa týka služieb, nič vám tu nechýba? Nie, všetko je tu, v dispozícii, bufet, všetko, na kavičku, všeličo, fakt. Veľa ľudí tu nebýva, že nie je to také, že naozaj človek nevie, že kam sa má postaviť? Býva veľa ľudí. No včera bola nedeľa, no včera bolo ozaj veľa ľudí. Ale ani to vám nevadí? Nevadí. Pomestíme, dobrí ľudia sa pomestia všade. Chodíš ešte aj po iných kúpaliskách? No, ani nie. Jen tady. Chodia aj z Kubína chodia, aj zo Žiliny chodia, aj z Teplíc chodia. Chodí tu každý, aj zo Žiaru sme tu už mali ľudí. A v čom sa vrútovské kúpalisko možno vylepšilo oproti minulému roku? A tento rok sme napríklad s pomocou mesta zabezpečili dávkovanie, nové dávkovače na chemikálie, na úpravu vody a také veci. Chceli sme tento rok aj laminovať bazény nové, lenže sme sa nejako s mestom na tom nedohodli a bolo by to lepšie. Tu sa mi to páči, tu je to také rodina, rodina atmosféra tak. Dá sa to využiť, že tu majú zmrzlinu a občerstvenie. Takže si maximálne spokojná. No. V našich nasledujúcich spravodajstvách prinesieme informácie či atmosféru aj z ďalších kúpalisk z nášho okolia. V každom prípade tie v týchto dňoch budú naozaj praskať vo švíkoch, pretože možnosť chladiť sa bude pre mnohých doslova darom z nebies. No a vy, ktorým pracovné povinnosti takýto luxus nedovolia, nezabúdajte hlavne na dostatočný a pravidelný pitný režim. Zabudni na hity z rádia a kašli na kultúru, akú vidíš v telke. Vidí von a otvor oči. Aj takýmto heslom sa niesol Martinský amfiteáter so svojím už 11. ročníkom Amfiko Street Soul. Mesto Martin v sobotu opäť ožilo multikultúrnym podujatím, ktoré bolo zamerané na umenie a kultúru vychádzajúcu zo života ulice. Je to 11. ročník festivalu multižánrového, multikultúrneho. Výnimočný je v tom, že máme tu zahraničné hviezdy z Čiech, z Maďarska. Máme tu, dá sa povedať, tri stage. Vystupí známa maďarská reggae kapela. Za ňou to bude Vladimír 518, ktorý je známy rapper český a taktiež aj spisovateľ. Čaká ich tu drum and bassový stage do rána, takže myslím si, že mladí sa zabavia.
Okrem pestrého hudobného programu si mohli mladí návštevníci vychutnať BMX park, kde mohli predviesť svoje nadanie na skateboardoch, bicykloch i kolobežkách. Chýbať samozrejme nemohli ani street art a graffiti umelci z celého Slovenska či tanečné workshopy a betle. My sme sem dneska zavítali na túto krásnu multižánrovú akciu Amfiko Street Soul s našim tanečným stageom. Práve sa roztancúvame, čakáme na kamarátov, kým sa to tu zhromaždí a budeme sa snažiť takou prirodzenou pre nás formou prezentovať jednu z súčasí hip-hopu alebo jeden element, ktorým je teda tanec. Pre dnešnú akciu snažíme sa vždy pozývať si lektorov z tanečného sveta, ktorí sú zaujímaví tým, čo robia. Robia niečo inovatívne, stále napredujú, chodia na rôzne tanečné akcie. Máme tu napríklad dnes tanečníka z Brna, ktorý sa volá Kalo, reprezentuje BKP a práve prednedávnom sa vrátil z tanečného festivalu z Kanady. Ďalej tu máme Yellow, takisto pôsobí z Brne, ináč je zo Slovenska. Ona je súčasťou prvého československého tanečného filmu, ktorý sa práve teraz v tomto mesiaci dotočil v Prahe a v marci vychádza do kín. A do tretice tu máme T-boya, ktorý žije a tancuje v Londýne. Reprezentuje takisto zoskupenie tanečníkov BKP a Monster Crew. No a party uzatvára DJ, DJ Pigo, ktorý chodí naozaj po celom svete, hrá veľké party, veľké koncerty, veľké battle. Aj dneska, keď to tu uzavrie, zajtra sa pobalí a v pondelok zase odlieta na svoje potulky tanečným svetom. Dneska sme si pripravili v rámci akcie Amfiko Street Soul nejaké graffiti, nejaké charaktery. Sú tu ľudia väčšinou z Martina, z nejakých okolitých tých miest. Je to väčšinou voľná tvorba, takže každý si to môže prísť spraviť, čo len chce a na čo má náladu. Tému sme nemali špecifikovanú tento rok žiadnu, takže je to také voľnejšie. Väčšinou sa tak nadpájame, vymysláme to na mieste, ako to bude. Dneska tu prišlo okolo 30 ľudí, aj tí, čo robia graffiti, aj tí, čo robia street art, takže okolo tých 30 ľudí tu asi robí možno niečo viac, niečo menej, neviem presne. Ja som vlastne grafický dizajner a malujem iba preto, lebo môj priateľ je vlastne, dá sa povedať, že street artový umelec a ja sa vždycky pri ňom na akciách nudím, tak ja sa proste pri ňom takto zabávam. Ale čomu sa vlastne venujem, keď malujem, tak malujem bylinky a vždycky tam napíšem vlastne názov, že čo to je za bylinku a troška sa snažím akože spraviť takú nejakú osvetu aj pre mladých ľudí, aby proste poznali rastliny. Nejakú botaniku. 11. ročník Amfika Street Soul svojim programom skutočne nesklamal, o čom svedčil aj vysoký počet návštevníkov. Navyše ho možno považovať za most, ktorý spojil dva brehy. Okrem zábavy pre mladých priblížil aj dospelým návštevníkom svet, ktorým žijú ich deti. V sobotu sme sa s našou kamerou zašli pozrieť aj na kúpalisko Drienok v Mošovciach. Nie však na ľudí, ktorí by relaxovali pri vode, ale skôr na tých, ktorí sa dobre zapotili pri turnaji vo volejbale. Slnečné počasie si v Mošovciach naplno vychutnali hráči volejbalu, ktorí sem zavítali v rámci 3. ročníka turnaja miešaných družstiev Antuka Cup. Hráme na základné pravidlá, ktoré sú platné. Hráme na dva vyhrané sety. Máme tu 6 družstiev, každý hrá s každým a na konci vlastne bude výsledok víťazov. Prihlásiť sa mohli všetci tí, ktorí sa volejbalu venujú či už profesionálne alebo rekreačne. Hranice sa nekládli ani vzdialenosti, o čom svedčili aj prihlásení hráči nie len z blízkeho okolia. Momentálne sme to postavili na tom, že sme to chceli propagovať širšie do celého Slovenska. To znamená, že dneska tu máme, keď si vezmeme tie družstva, sú tu družstva z Bratislavy, z Banovec, okolo Nového mesta, hej, z Bystrice, Bystrica Zvolen a podobne. Čiže zamerali sme sa to formou tých sociálnych médií a vlastne máme aj vlastnú internetovú stránku tu www.hrajvolejbal.sk, kde vlastne prezentujeme alebo chceme prezentovať všetky akcie, ktoré bude naša organizácia robiť a tým cieľom je vlastne dostať tých ľudí, hlavne z okresu Martina a podobne, aby aj oni videli, že není to o tom Slovensku, kde funguje volejbal a aby oni mohli prísť a vlastne dostať to do toho širšieho povedomia a že není to len pre tých profikov, ale skôr pre tých ľudí, ktorí sú tak voľnočasov zameraní na ten volejbal a mali by si chuť prísť zahrať a hovorím, tá možnosť tu je. Stále sme tak na tom, že chceme to robiť a máme nejakú víziu, kam by sme to chceli dotiahnuť, čiže boli by sme veľmi radi, keby sa to otočilo
šíril tým smerom, že tí ľudia budú chodiť za nami a nie, že my budeme naháňať pomaly celé Slovensko kvôli tomu, aby sme si mohli z Martina zahrať volejbal. Máme to postavené hlavne na tých amatéroch, na tých miešaných družstvách, ale chodia tu aj hráči, ktorí majú normálne ligové umiestnenie, ale tých je menej. Tí majú skôr také povinnosti vzhľadom svojich klubov, takže vyslovene amatéri, ktorí chcú si prísť zahrať. Skôr zahambujúce je to, že je viac z tých cudzích okresov ako tu na, v okrese Martin, kde v podstate viem, lebo som tu osobne vyrastal ako volejbalista, viem, že tí ľudia tu sú, len otázka je, že prečo tu dneska nie sú. Zmyslom tohto volejbalového turnaja však nebolo len športové súperenie. Skrýva sa za ním aj hlbší význam, ktorého účelom je spopularizovať tento šport ako u detí, tak aj u dospelých. My dva, čo to organizujeme, vlastne sme bývalí hráči, ktorí sme to hrávali aktívne a už dlho sa venujeme tým turnajom a nebolo už kde chodiť na tie turnaje, tak chceme nejakých tých detí aj s rodičmi dostať na tieto akcie, aby to videli, že to ešte stále v Martine žije. Máme zimné turnaje, máme tento letné turnaje. To je už tretí ročník, ktorý sme uskutočnili a dúfame, že to bude pokračovať naďalej a že tu pritiahneme čoraz viac a viac ľudí. Uskutočňujú sa tieto letné vždy iba v Mošovce, nakoľko to je jediné miesto v Martine, kde je dostatočné množstvo ihrisk a kde tí ľudia môžu aj ako tak prespať. Zimné turnaje robíme väčšinou na Martinskom gymnáziu. Tam máme podporu od profesorov. To sú menšie turnaje, trojice. Tie sú už vlastne 10. rok boli, tento ročník už bude 11. Aký by to však bol volejbalový turnaj, keby nebola pripravená aj odmena pre víťazný tím? Víťazný tím? No, špina, pot. Ale nie, máme peníze, nachystané ceny od partnerov, sponzorov a nejaké to príjemné osvieženie. A touto poslednou správou končí dnešné vysielanie nášho spravodajstva. Ďakujem, že ste ako diváci boli jeho súčasťou a teším sa na vás už túto stredu, kedy vám prinesieme ďalšie zaujímavé témy, ktorými žije náš Turiec. Dovidenia.